Hovorí sa, že slušný človek by mal mať v investíciách aspoň 20% svojich úspor. Slováci sú samozrejme slušní ľudia, no objem investícií dosahuje len 1%. J&T Banka, expert na investície, nám dala za úlohu osloviť celkom novú cieľovú skupinu a predstaviť tému investícií ľuďom, ktorí s nimi nemajú žiadne skúsenosti, dokonca sa ich boja. Vznikol projekt Hudba versus Burza. Poprvýkrát sme finančné dáta preložili do jazyka, ktorému rozumie každý. Indexová linka bola naprogramovaná tak, aby každý výkyv na burze prehrala ako melódiu. Vzniklo hudobné dielo, ktorého zvuk netvoria noty, ale viac ako 30 000 dát z Dow Jones Indexu. Srdcom projektu je web Hudba a Burza. Indexovú linku sme rozdelili na 15 časových období, každé s charakteristickým hudobným motívom. Už ste počuli, ako zneli zlaté 20. roky? Keď sa ekonomike nedarilo, indexová linka hrá celkom inú melódiu. Pre komplexnejší zážitok generuje VJ Mode ku každému obdobiu aj adekvátny obraz. Všetky udalosti, ktoré pohli indexovou linkou, si mohol užívateľ na webe jednoducho nájsť a prehrať. Viac ako 100 udalostí je doplnených detailnými popismi, odkazmi a videokomentármi. Projekt sme launchli eventom pre verejnosť, kde sme za pomoci najväčšej projekcie a 3D mappingu v histórii Slovenska premenili námestie na dejisko najvzrušujúcejších okamihov storočia. A výsledok? Téme, ktorá je považovaná za nudnú a vyslovene insiderskú, tlieskalo plné námestie ľudí. Dáta sa denne aktualizujú a burzová linka komponuje novú hudbu aj práve v tejto chvíli na www.hudbaburza.sk.